Nevidím dôvod, prečo by som ho neprijala. Teším sa na ňo. Či mám predstavu? Nemám. Vôbec nemám a... Ale zostávam úplne pokojná. Ako už som si to tu raz absolvovala, takže viem asi približne, čo ma čaká. Aj to akože sledujem občas, takže... Takže som na to pripravená. Mám ju teraz povedať? Jestli mám, to je rozmýšľam. Ste ma zaskočili teraz. A to by stalo za to si vymyslieť nejakú... Mala by to byť nejaká taká otázka, ktorou by som ho dostala, ktorou by bol zaskočený on. Som trošku unavená, ale predpokladám, že tesne pred sa mi adrenalín zdvihne.